Konečne, kámo. Konečne si prišiel. Prišiel? Ale pozri sa s čím? 100 gramov čistého kokainu. To je ten najčistejší kokain, čo som kedy videl. No brácho, ale teraz prichádza ten hlavný jackpot. 600 000 v hotovosti. Kámo! My budeme milionári! Ja viem, brácho, ja viem. Dobre, ale kto má prachy, ak to kokain? Ja mám prachy! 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 A ako by si ich asi opral? Ja mám prachy! Ja mám prachy, ti vravím! Počúvaj ma, ty si nikdy nepral peniaze, ako ja mám mať peniaze? Tak uzavrieme dohodu. Zajtra donesieme obaja prachy a ten, kto bude mať viac, čiže viacej prostriedkov na pranie peňazí, ten si ich nechá a vyperie ich. Ten druhý má kokain. Dobre? Platí? Platí, keď už ináč nedáš. Dobre, poď. Prachy, prachy. Baby, fakt, to všetko nechaj. Fakt, čistý kokain. To som zabudol. Idem si von. Že sa s tým nechcem baviť. No čo, kde máš tie peniaze? No, ja som doniesol, ale... Kde je ten kokain? A kde sú tie prachy? Kámo, kde si dal tie prachy, sa tak... To ja nie! Kde si dal tie prachy? Ja nie! Kde si dal tie prachy? Ja nie! Au! Au! Kde si dal tie prachy? Ja som to nebol! A kto? Je tu rozsypaný ešte prášok. Haló, tu Kobra 11. Zmizol nám tu kokain a tých 600 000. Potrebujeme posily. No čavko, detektív, jak to ide? Ahoj, no riešim taký prípad. Dobrá terka. No ide o to, že tu boli vlastne zločinecké peniaze a kokain, ktoré policajtom ukradli. Išlo o 600 000 eur v hotovosti a 100 gramov veľmi čistého kokainu. Podľa vzorky bol veľmi čistý, čiže veľká kvalita, profesionálne vyrobený. No a my musíme toto ešte pánov policajtov dve peniaze, neviem na čo ich tu sem takto dával. No ale ide o to, musíme zistiť, že kto to ukradol a vypatrať ho. Čiže začal by som hľadaním otlačkov prstu. Idem si pre náradie a ideme na to. Dobre, máme tu nejaké otlačky. Čo povieš? No, ako to ide? Čo povieš? Máme tu nejaké otlačky. Aha. Vidno nejaké tie otlačky. Hej, dobre. Ja odfotím fotografiu a pošleme do laboratória. Dobre, pošleme do laboratória. Tu detektív James, tak ako vyzerajú tie výsledky z laboratória? Dobrý deň, tu laboratórium Žilina, prosím zapisujte si. Čakajte. Takže na základe dát sme zistili, že sa jedná o veľmi nebezpečného zločinca, Dayrona. Je na neho vypísaná veľká odmena a súdny príkaz na zadržanie. Je predbežne odsúdený na doživote. Chyťte ho, ale dávajte si pozor, prosím. Dobre, ďakujem. Prepínam. Dobre, takže ideme ho nájsť.
No halo, počujeme sa? Áno, počujeme. No paráda. Počúvaj, máš ten kokain? Áno, mám kokain na 600 000 k tomu, kamošku. Čo? Odkiaľ? No povedzme, že som podstúpil taký menší hajst v takej malej garáže. Takí dva cops tam boli a sa mi podarilo ukradnúť. Ty vole, tak to dobre teda. Tak už len otázka, niekedy sa stretáme. No, môže byť o 6 alebo 7 pri vykrývači. Dokonale, ešte dnes teda. Dobre, ešte dnes. Dobre, Tak ahoj. tak sa vidíme. Čau. Dobre, pozeraj. Takto by mal nejako vyzerať, dobre? Dobre. Dobre, tak choď sa pozrieť, či tam už je a ja ťa budem kryť zozadu. Jasné. Kde v prdeli zase je? O 7 sme tu mali, po 8 už je. Kde je? Kde je v prdeli fakt? Ej ty! Staj! Staj, lebo mi nestia! Ticho, preč! Hej, Parťák, si v pohode? Nie. Sakra. RZPčko, rýchlo! Môj parťák stratil tep! Zabijem ťa, ty hajzel! Oj, zmizni! Zabijem ťa, ty zmrd!